Gymnázium v Seredi sa môže píšiť zlatou medailou, ktorú priniesla študentka Alica Ištoková z nedalekého Slovinska. Alica reprezentovala svoju školu i našu krajinu na 16. ročníku Olympiády Európskej únie v prírodných vedách. Olympiády sa zúčastnilo 52 trojčlenných družstiev z 26 krajín Európskej únie. Alica bola do tejto súťaže nominovaná do tímu za biológiu. Biológia ma zaujala asi v 8. ročníku, keď som začala chodiť na kúšok pančelke Strakovej a ona ma teda tak k tomu postrčila. Lebo vedela som o tejto súťaži aj predtým, tak som dúfala, že by ma mohli vybrať. No tak boli sme tam celý týždeň, ale súťažilo sa vlastne len 2 dní, to v pondelok a stredu. V týme sme boli traja. Boli sme viac menej také rozdielne, že bol tam chemik, fyzik a ja som mala za biológiu. Alica sa už v minulosti zúčastnila takejto podobnej súťaže. Minulý rok reprezentovala svoju školu a Slovensko v exotickom štáte Bali na medzinárodnej olympiáde mladých vedcov, do ktorej sa musela prebojovať svojimi vedomosťami. Ani odtiaľ neprišla s prázdnymi rukami. Podarilo sa jej priniesť bronzovú medailu. Nebolo to prvýkrát, čo priniesla medailu z medzinárodnej olympiády, ale tentokrát to bolo unikátne, lebo súťažili až v troch predmetoch: chémia, fyzika a biológia. Na Zlatej slovinskej olympiáde musela Alica riešiť rôzne experimentálne úlohy. Na spoznávanie krajiny veľa času nemala, pretože ho trávila prevažne v laboratóriu. Keď sme to robili ešte v tom laboratóriu, tak sme tam boli 4 týmy a mali sme na to 4 hodiny a my sme to proste vždy stihli, že ešte 15 minút sme mali čas a tie ostatné týmy proste nestihali, niektoré úlohy nemali hotové a my už sme to aj skontrolované mali, takže som strašne dúfala. Ale keď potom prešli na strieborné a hovorili, že tam bude 19 tých ocenených tímov, tak to som myslela, že tak škoda, myslela som, že budeme zlatí. A potom už, keď povedal všetky strieborné, tak som bola úplne že šťastná. Dajana Hanesová, Televízia Krea.